pani riaditeľka, ktorá bola spoluzakladateľkou školy, mala jednoznačnú víziu a to je, každý z nás je v niečom najlepší. Snažíme sa vytvoriť spoločenstvo, ktoré je otvorené, spoločenstvo rodičov, učiteľov a najmä žiakov, ktoré vytvára priestor pre každého, je založené na rešpekte, úcte, dôvere a vytvára priestor na realizáciu každého z nás. Cieľom našej vízie je, aby deti do našej školy chodili radi, aby boli šťastné, aby boli rodičia, naši klienti spokojní a učitelia, ktorí na našej škole učia, aby boli motivovaní. My formu personalizovaného vyučovania využívame a podporujeme vlastne od prvopočiatku. Snažíme sa individuálne pristupovať k žiakom, neučiť frontálnym spôsobom, ale meniť rôzne metódy, formy práce na hodinách, snažiť sa ku každému tomu dieťaťu pristupovať tak, aby sme naplnili potreby, jeho záujmy a popri tom naplňali štandardy. Naplňať tie stránky personalizovaného vyučovania sa nám darí rôznymi inovatívnymi metódami, či už je to zážitkové vyučovanie, vyučovanie v praxi, veľa chodíme na exkurzie, snažíme sa mať v triedach podnetné prostredie, kde sa dá robiť skupinová práca, dá sa pracovať vo dvojiciach, pristupovať k plneniu cieľov. Expedícia je založená na konštruktivistickom vzdelávaní, to znamená, že deti vlastne same prichádzajú na základe navodenia nejakej situácie s otázkami, ktoré by sa chceli o tej problematike dozvedieť. Snažia sa same navrhnúť aj nejaký postup, akým spôsobom zistiť to, čo ich zaujíma a na základe toho potom realizujú tie svoje pokusy, experimenty, bádania, skúmania a prichádzajú k riešeniu. Podľa mňa je takáto forma zážitkového vyučovania oveľa obohacujúcejšia pre deti ako klasické vyučovanie. Jednak to milujú prácu s materiálom, prácu s pomôckami, experimentovanie, také tie manuálne zručnosti nadobúdajú, čo by pri klasickom vyučovaní až v takej miere nenadobudli. Deti sa stávajú také životaschopnejšie, dokážu sa pýtať, dokážu hľadať, dokážu vystupovať pred sebou, zdieľať získané informácie, nadobudnuté poznatky, neboja sa prezentovať. Takže okrem toho, že nadobúdajú bohaté vedomosti, tak nadobúdajú aj rôzne zručnosti a spôsobilosti, ktoré pri tom klasickom vyučovaní až do takej miery si myslím, že nenadobudnú. Mne sa takéto hodiny tvorivé páčia viac, ako keď iba v lavici sedím. Dnes sme púšťali guličky do múky, že z akej výšky padne asteroid, tak že či je väčší kráter. Pamätám si z hodín tie pokusy a preto to viem aj použiť na písomkách, že si pamätám presne tie veci, lebo to sa lepšie pamätá než nejaké presné poučky. Mne sa viacej páči robiť v skupinách, pretože môžeme sa o tom viacerí porozprávať, nie je to iba na mojom názore a dohodneme sa, niekedy to je aj lepšie. Držím palce, aby sa kurikulárnej reforme na Slovensku darilo, pretože naozaj učiť inak je motivujúce pre učiteľov, prináša pocit úspechu, pocit radosti pre deti a naozaj môžem potvrdiť, že na našej škole to zažívame už od vzniku školy a prajem to preto všetkým.